Čaute, čaute. Volám sa Tomáš Sabo. V Ivánke žijem už od detstva. Mám tu veľa kamarátov a známych. Pracujem ako full-stack developer pre najväčšiu banku Československa. Patrím do vrcholového tímu, ktorého misiou je prinášať optimalizáciu nákladov a tým zabezpečiť kvalitnejšie a lacnejšie služby pre zákazníkov a zároveň vyššie zisky pre akcionárov. Z môjho bežného dňa ma ale vytrhla informácia, že pán Baka z Bratislavy chladnokrvne zavraždil nášho Mareka. Marek bol dôležitou súčasťou našej komunity už 15 rokov. Od začiatku sa aktívne zapájal do života obce. Písal články a pôsobil ako aktivista vo finančnej komisii. Bol členom rady školy Milana Rastislava Štefánika. Pôsobil ako prednosta obecného úradu. Bol nekonfliktný človek, ktorý miloval okrem športu aj turistiku. Dokonca bol na Mont Blancu a tento rok mal ísť na Gerlachovský štít. Rozdal by sa. Vnímali sme ho ako obľúbeného, čestného, aktívneho človeka. Bol dobrý otec, dobrý manžel, dobrý kamarát. Keď niekto potreboval pomoc, vždy bol nápomocný. Vždy sa snažil predchádzať konfliktom. Šiel sa prejsť so psíkom, no z prechádzky sa už nevrátil. Marek, budeš nám chýbať. Takúto smrť si nezaslúžil. V týchto ťažkých časoch vyjadrujeme úprimnú sústrasť rodine. Pán Baka, ako veľký geroj, zakazoval všetkým vstup do tejto oblasti, na čo nemal vôbec právo. Zároveň bol vlastníkom len 1/13 pozemkov. Otázka znie, mal na tieto aktivity povolenie Slovenského pozemkového fondu ako väčšinového vlastníka? Nedošlo k nutnej obrane alebo krajnej núdzi. Nedošlo ani k stretu dvoch záujmov chránených trestným právom. Viacerí z nás reagovali, že s pánom Bakom došli do konfliktu. Dokonca aj ženy. Pán Baka sa minulý rok zúčastnil pretekov, ktoré organizoval športový klub polície, kde si svojím výkonom zabezpečil celkové víťazstvo. Obhájil pritom titul z minulého roku. Svoje strelecké majstrovstvo a dobrú mušku predvádzal počas celého ročníka. Takže povedať, že zbraň vystrelila náhodou, je úbohá lož. Jednoducho ho popravil v afekte. Rozhodnutie mestského súdu o nevzati do väzby nedáva zmysel. Bol agresívny na nás všetkých a jedného z nás to stálo život. 2.4. o väzbe rozhoduje krajský súd a dúfam, že má dosť informácií a rovný chrbát na to, aby rozhodol spravodlivo. Nemôže byť predsa majster v streľbe a zároveň mu zbraň akože náhodou vystrelila Marekovi priamo medzi oči. Je viac než zjavné, že nám Ivančanom, hlavne športovcom a psíčkarom, tieto pozemky chýbajú. Ale ak máme záujem, tak dajme si stretnutie v Matičnom dome a porozprávajme sa o tom, či vieme získať pozemky späť. Pretože zjavne menili vlastníkov za záhadných okolností, čím spôsobili zbytočnú smrť. Vidíme sa tam.